Namaste. Toto je 5-minútová vedená meditácia. Stačí, ak budeš pohodlne sedieť tak, aby si sa čo najmenej musela hýbať. 5 minút nie je až tak veľa a ja verím, že sa za ten čas dokážeš aspoň trocha sprítomniť a uvoľniť. O asi 20 sekúnd budeš počuť zvonček a vtedy meditácia začne. Zvončekom bude takisto aj ukončená. Takže sa pohodlne usaď s kolenami do strán. Pánva je vyššie ako kolena, chrbát je vystretý, brada mierne pri chrbtici, dlane voľne na stehnách a mám zavreté oči. Začnem si pomaly a voľne dýchať. Snažím sa čo najviac spomaľovať svoj dých. Nechať ho voľne plynúť bez môjho ďalšieho zásahu. Všimnem si, ako dokáže telo same dýchať, bez mojej kontroly, bez môjho úsilia. A iba tým, že dých trocha spomalím, možno si všimnem aj spomalený tok myšlienok, ktoré sa takisto dejú bez toho, aby som ja niečo musela robiť. Je to neustále nekonečné dianie. Toto dianie sa deje aj okolo mňa, v okolitom svete, v podobe zvukov, ktoré môžem počuť, no nemusím ich nijak vyhodnocovať a nijak na ne reagovať. Všetky tieto komponenty, vonkajšie dianie, myšlienky a môj dých mi pomáhajú ukotviť sa v prítomnom momente. Hlavne dých, ktorý sa deje iba teraz a tu. Ak mi moja myseľ odbehne, čo sa určite stane, beriem to ako príležitosť na to vrátiť ju späť a všimnúť si, že som bola na chvíľu niekde inde. Pozorujem, ako vzduch vchádza dnu a vychádza von mojim nosom. Pozorujem, ako každým výdychom dokážem uvoľňovať a relaxovať telo viac a viac.
Pozorujem aj vplyv pomalého dýchania, zrelaxovaného tela na moje myšlienky. Iba voľne sedím a dýcham. Nemusím robiť vôbec nič. Iba byť teraz a tu, skrz ukotvenie sa dýchu. Ešte chvíľu relaxujem, sedím a dýcham.